Velmi se těším na zápas s tebou. Je pravdou, musím se přiznat, že byly to stávky, či prehrám s tebou do 10 minut, do 15 minut, do 30 minut. Prosím tě, nedaj mi mat v 3-4 vtahoch, to byla velká hamba. Dobře, maj se mnou soucit. Buď na mě dobrá. A těším se na hru s tebou. Děkuji. Celkom pekná partia, obidvaja pán prezident tiež, aj trošku aj prekvapil na to, že hovorí, že 40 rokov nehrá šachy. Pekne aj rozmýšľa, no ľudská všakom aj v dennom tréningu a dosť šikovná aj na to, tak vyložila postupne aj ten materiál, skôr vežo získala, potom pán prezident aj dámu aj statočne bojovala. Sme veľmi samozrejme, sme my poriadne radi, že sa dostalo takého úspechu pre našu malú talentku, že bol prijatý u pána prezidenta, skutočne to je výnimočné a veľmi pekne ďakujem za túto možnosť. Bude sa snažiť naozaj na ostatných a ďalších majstrovstvách svetového významu, ale aj slovenského, reprezentovať Slovensko tak, aby aj pán prezident bol spokojný.